Herečka Hana Gregorová a tréner Martin Šmahel. Dajme to Bčko. Zabojujú s ťažkými otázkami, každý po svojom. Čo s Bčkom? Kde mi tú zápalku bude strkať? A kým v jednom týme vládne opatrnosť... Súťaže mám veľmi rada, ale bojím sa, že tuto asi nepredvediem. Ten druhý prekypuje sebavedomý. Buď zmeníš tón, alebo... Alebo použijete žolika? Dobre vedieť. V útorok o 20:30 na Markíze.